Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla a mesto Žarnovica. Materiál. Poprosím vás, hlasujeme o programe. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dnes zatiaľ zo všetkých prítomných, alebo zo všetkých poslancov je prítomných, z 13 je prítomných 12, to znamená, že sme uznášenia schopní. Opýtam sa ešte overovateľku zápisnice, pani poslankyňa. Zápisnica z ostatného roka bola podpísaná. Bez námietok. Ďakujem pekne. Takže toto máme také obligatórne veci. Prejdeme teda v druhej časti programu rokovania, teda prvého bodu programu rokovania, tak ako máme schválený, a prejdeme na procedurálne otázky, a to je zloženie návrhovej komisie, zloženie mandátovej komisie. Takže k návrhovej komisii návrh na zloženie, tak ako sme zvyknutí, prvý poradí pán poslanec alebo pani poslankyňa je zároveň navrhovaný ako predseda príslušnej komisie. Takže návrhová komisia dnes by, aby pracovala v tomto zložení, ako predseda návrhovej komisie inžinier Štefan Bálko, pán poslanec, pani poslankyňa inžinierka Olga Šurková ako členka a pán poslanec Černák ako člen. Máte niekto iný návrh? Pokiaľ nenechám teda hlasovať o tomto zložení návrhovej komisie, tak ako je uvedené, alebo ako som predniesol návrh, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k návrhu na zloženie druhej komisie, a to je mandátová komisia. Navrhujem, aby mandátová komisia pracovala v zložení predsednička inžinierka Kazimírová, členka pani poslankyňa Budinská a druhý člen pán poslanec Jožko Oslanec. Takže máte k tomuto návrhu nejakú pripomienku, pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, nechám hlasovať o zložení mandátovej komisie. Hlasujem o mandátu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Na dnešnom rokovaní zastupiteľstva určujem ako zapisovateľku slečnú Veroniku Adamcovú a overovateľku zápisnice pani poslankyňu Janu Bavrovú. Dobre, takže skončili sme bod číslo 1, prejdeme k bodu číslo 2, to je kontrola plnenia uznesení. Pani prednostka, nech sa páči. Ďakujem, všetky terminované uznesenia sú k dnešnému dňu splnené. Nemám čo dodať viac. Ďakujem pekne, toto bolo veľmi rýchle. Prejdeme teda k bodu číslo 3 a bod číslo 3 sú prevody nehnuteľnosti. Tak, prevodom nehnuteľnosti máme tam prvú žiadosť a je to žiadosť pána Pavla Čika, manželky Márie, Fraňa Karla, tak ako je uvedené v materiále. Je to vlastne už len doriešenie tejto žiadosti, ktorou sme sa zaoberali na predchádzajúcom zastupiteľstve, kde ste vlastne schválili túto žiadosť s tým, že už dnes konkrétne ideme schváliť presné znenie uznesenia a spôsob vyriešenia tejto žiadosti o odkúpenie pozemku. Chcem sa opýtať k vecnej príslušným komisiám a kolegyne, kolegovia, nech sa páči. Za komisiu výstavby bez pripomienok podľa predloženého materiálu. Ďakujem pekne. Za druhú komisiu financia správy majú. Financia tam je navrhnutá cena, ako som už hovorila, na poslednú zastupiteľstve, čiže bol to len zámer, že je to schvaľované. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, otváram rozpravu k tomuto bodu, respektíve podbodu k tejto žiadosti. Nech sa páči. Pokiaľ nie, a spomíname si detailne už na riešenie pri prvom zámere schvaľovania tejto žiadosti,
Myslím si, že je to každému asi všetko jasné. Na rokovaní Mestskej rady taktiež bolo odporúčené prijať Mestskému zastupiteľstvu uznesenie v takom znení, ako máte v materiáloch. Takže pokiaľ nemá nikto nejaký dotaz, uzatváram rozpravu k tejto žiadosti a nechám hlasovať. Kto je za návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade ústavným paragrafu 9 odstavec, písmeno 2 odstavec A zákona 138, tak ako je ďalej uvedené v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti a to je žiadosť pána profesora inžiniera Jozefa Šurianského CSC a manželky Anny Žarnovická-Huta. Tento materiál bol taktiež predmetom rokovania s tým, že vlastne sa jedná už do doriešenie žiadosti o odkúpenie pozemku, kde boli pri schváľovaní tohto zámeru stanovené podmienky, ktoré žiadateľ musí splniť. Tieto boli splnené. Nech sa páči, predsedovia väčšinou príslušných komisií, záver vašich komisií. Za komisiu výstavbu zámer bol zverejnený bez pripomienok, takže je to na doriešenie žiadosti podľa predložených materiálov. Dobre, nech sa páči za druhú komisiu. Komisia financií sa taktiež vyjadrovala naposledy na zastupiteľstve, takže po zverejnení zámeru a geometrického zamerania vlastne navrhneme materiál v takej forme, ako je predložený. Dobre, k tejto žiadosti nech sa páči len na občerstvenie si pamäti. Vlastne žiadosť bola prerokovaná detailne s vecne príslušnou komisiou, hlavne teda komisiou výstavby, s tým, že bude ponechané vo vlastníctve mesta časť pozemku, ktorý je priamo nad umelým vodným tokom. To znamená, že aby mesto malo prístup zabezpečený k správe tohto umelého vodného toku, tak toto bolo upravené. Všetky tie podmienky akceptoval žiadateľ, tak si myslím, že aj táto žiadosť by mohla byť takto schválená. Samozrejme, odporúčila v takomto znení aj komisia, aj mestská rada na svojom rokovaní zastupiteľstvu schváliť túto žiadosť. Nech sa páči, otváram k tejto žiadosti rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy alebo pripomienky, nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje žiadosť inžiniera Jozefa Šurianského, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Tak, prejdeme k ďalšej časti a je to doriešenie žiadosti o pridelenie parkovacích miest, respektíve odstavných plôch, aby sme boli presní. Pri bytovom dome číslo 880 a to sú žiadatelia pán Dušan Turčan, pani Janka Sitárová, pán Roman Holý a pán Ludovít Bartfaj. Nech sa páči, nechám teda slovo vecne príslušnej komisii, nech sa páči, kolegyne. Za komisiu výstavby takisto sa jedná o doriešenie žiadosti, o ktorej bol rozhodnutý zámer, bol zverejnený bez pripomienok. Dobre, ďakujem pekne, nech sa páči, komisia financí. Myslím, že v septembri sme riešili vlastne, jedná sa o učiteľskú bytovku a tam sme bližšie rozprávali o tých jednotlivých aj pozemkoch, aj cenách, lebo tam boli iba druhici, takže máte to bližšie popísané vlastne schvaľovania do dôvodovej správy. Dobre, takže k tejto žiadosti, respektíve k žiadostiam týchto žiadateľov, máte niekto nejaký dotaz alebo nejakú pripomienku? Pokiaľ nie, Mestská rada taktiež odporúčila v takomto znení Mestskému zastupiteľstvu prijať uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 9, tak ako je uvedené v texte žiadosti pána Dušana Turčana, Sitára, pani Romana Holého a pána Ludovita Bartfaja schváliť, tak ako máte materiál. Hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Je tam ďalšia žiadosť, je to žiadosť pána Ivana Žilku s tým, že
Taktiež táto žiadosť bola prerokovaná vecne príslušnými komisiami mestského zastupiteľstva, kde tieto odporúčili návrh na prijatie uznesenia v tomto znení. Nech sa páči vecne príslušným komisiám, pán predseda. Za komisiu výstavby v podstate bolo, komisia výstavby bola na tvare miesta, v podstate odstavná plocha by tam vyšla aj viac, ale z dôvodu toho, že mesto má v pláne rozširovať miestnu komunikáciu a z dôvodu toho, že bol tam problém s prípojom, s prípojkou vody, nakoľko sa to nachádza hydrant, tak neodporúčila vyhovieť uvedené žiadosti. Nech sa páči. Komisia financií sa vlastne stotožnila s návrhom komisie výstavby a tým pádom, že sa neodporúča, tak sa necena neprijednala. Tak áno, jedná sa to o ten známy úsek cesty, ktorý vlastne je nad reštauráciou na sídlisku, kde dnes už šírkové parametre tejto komunikácie nesplňajú bežný štandard, takže mesto má zámer túto komunikáciu rozšíriť a dobudovať v štandardných rozmeroch a eventuálne potom by mohla byť takáto žiadosť predložená a následne prerokovaná, takže taktiež mestská rada sa odporúčila, teda mestská rada sa stotožnila s odporúčaním obidvoch komisií s tým, že v súčasnej dobe by tento, táto žiadosť bola neschválená. Nech sa páči, k tomuto návrhu na uznesenie máte nejakú pripomienku alebo dotaz, respektíve, nech sa páči, pán poslanec Hubert. Chcel by som sa opýtať, tam by sa nedalo ani dočasné, kým napríklad sa nebude s tou cestou robiť, že povoliť mu to, aby tam stať mohol? Oficiálne dočasné. Tieto žiadosti, či sa budú preverovať, alebo sa nebudú preverovať, alebo teda povoľovať takéto žiadosti, treba veľmi, veľmi seriózne zvážiť, či takýmto spôsobom budú schvaľované žiadosti do budúcna. Pretože skutočne treba mať na zreteli v prvom rade, akým spôsobom to môže ovplyvniť premávku na tých miestnych komunikáciách. Pretože pokiaľ takto budú súbežne vytvárané kolmé parkovacie miesta v priamom dotyku s miestnou komunikáciou, my si skutočne neskutočne skomplikujeme situáciu, hlavne v zastávanom území sídliska. To znamená, že akékoľvek vychádzanie a schádzanie a v priamom dotyku cestného telesa veľmi treba opatrne zvažovať, lebo pokiaľ vy by ste schvaľovali takéto žiadosti a takto umiestnené tie odstavné plochy, tak treba už skutočne veľmi vážne zvažovať, či potom tieto odstavné plochy je vôbec možné využívať ako štandardné už parkovacie plochy, kde už by museli byť umiestnené aj dopravné značenia zvislého charakteru minimálne, aby nedochádzalo k kolíziám na týchto miestnych komunikáciách. Pokiaľ by to boli končiace účelové komunikácie, to znamená, že kde končí pri bytových domoch alebo pri garáži alebo niekde podobne, ja osobne nevidím dôvod, aby takéto odstavné plochy tam neboli povoľované. Odstavné plochy, ešte raz hovorím, pretože potom toto už má charakter parkovacieho miesta a tam si myslím, že už sa vzťahuje vyhláška o premávke na pozemných komunikáciách. Dobre? Neviem, dúfam, že takýmto spôsobom alebo takto sa budú posudzovať aj tie žiadosti, lebo potom skutočne aj príslušné orgány majú k tomu dosť odmietavé stanovisko. Takže aby sme sa nedostali zbytočne my tým, že povolíme niečo, čo už je v rozpore s vyhláškou o premávke na pozemných komunikáciách v rozpore. Dobre, takže na teraz momentálne táto žiadosť nie je schválená z tohto dôvodu, ktorý je tam oficiálny, ale aj do budúcna, aby možno bolo ja nechcem upierať to právo, ale aby sme aj pri rozhodovaní rozhodovali v súlade s platnou legislatívou. Dobre. Nechám teda hlasovať o návrhu tohto uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu uznesenia tak, ako máte predložené, že mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo neschváluje prenechať do nájmu nehnuteľný majetok z uvedených dôvodov, že sa predpokladá zámer rozširovania miestnej komunikácie. Poprosím, hlasujeme o druhom uznesení.
Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti, alebo ďalšej žiadosti. Je to žiadosť organizácie Speedway Club Žarnovica o poskytnutie mestského plnohodnotného štadióna pre usporiadanie medzinárodných podujatí na plochej dráhe. Vlastne je to štandardná žiadosť, ktorú si dávajú organizátori, respektíve Speedway Club, v súvislosti s tým, ako chcú zabezpečiť celú sezónu pre svoju činnosť v tomto areáli. Ja nechám teda, aby sa vyjadrili za jednotlivé komisie, či sú nejaké výhrady, nie sú výhrady k tejto žiadosti. Za komisie výstavu berie na vedomie. Áno, je to štandardné, pokiaľ komisia správy majetku a financií. Komisia financií odporúča vlastne vyhovieť žiadosti formou výpožičky mestského športového areálu s tým, že my sme tam upravili dobu na tréningové jazdy z dôvodu sťažnosti občanov, a to v dobe od 9. do 19. hodiny. Dobre. Takže je to tu navrhnuté, áno, tá vaša pripomienka je zapracovaná. Dobre, je to tam? Je. Dobre. Ďakujem pekne. Taktiež Mestská rada sa stotožnila s týmto návrhom na uznesenie tak, ako bolo spripomienkovaná táto žiadosť a jednotlivé návrhy uznesení. Kolegyni, kolegovia, k tejto žiadosti otváram rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrhu na uznesenie tak, ako to máte v materiáloch, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť Speedway klubu Žarnovica so sídlom tak, ako je v texte. Poprosím vás, berie na vedomie. Hlasujeme. Ďakujem. Druhé uznesenie k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako je uvedené v texte celého uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme o uznesení, kde mestský zastupiteľ schvaľuje. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalej je tu ďalšia žiadosť, je to žiadosť pod bodom 3.6. Dajatrej DSRO, Slobody 54, žiadosť o zriadenie vecného bremena na pozemku vlastníctve mesta z dôvodu preložky plynovej prípojky. K tejto žiadosti, nech sa páči, pán predseda. V žiadosti už bol predložený geometrický plán a komisia výstavby odporúča žiadosti vyhovieť. Ďakujem pekne. Komisia financí by stanovila jednotkovú cenu 10 eur za každý začatý meter, ako pri iných žiadostiach tohto typu. Ďakujem pekne, takže vaše pripomienky stanoviska sú zapracované na uznesenie. Mestská rada na svojom rokovaní taktiež odporúčila dnes zastupiteľstvu schváliť toto uznesenie v predloženom znení. Takže otváram rozpravu k tejto žiadosti, nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti Daya Trade tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k druhej časti tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyhovieť žiadosti spoločnosti Daya Trade za tých podmienok presne, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť pod bodom 3.7, je to od firmy Aquacor Stavebniny SRO Partizánska a Daya Trade SRO Slobody, žiadosť o výmenu, respektíve zámenu pozemkov. Táto žiadosť bola taktiež predmetom rokovania vecne príslušných komisí, nech sa páči. Za komisiu výstavby jedná sa o zámer previesť vlastníctvo nehnuteľného majetku s tým, že uvedená spoločnosť tam plánuje výstavbu garáží
a podľa tých načrtov, ktoré boli predložené, komisia výstavby odporúčila žiadosti vyhovieť. Ďakujem pekne, nech sa páči, komisia financia správy majetku. V podstate, nakoľko ide o zámenu pozemkov, tak sme vlastne cenu nejakú nenavrhovali, jedná sa len o zámenu, bez ohľadu na to, ako sú tie metre štvorcové. Áno. Takže viac menej, tak ako bolo povedané, finančné plnenie tejto zámeny neprichádza momentálne do úvahy, s tým, že vlastne sa odporúčilo aj mestskému zastupiteľstvu vyhovieť tej žiadosti, kde bude zámena pod našou stavbou v vlastníctve mesta, čo je viac na parkovisko, ktorú momentálne sme nevlastnili, tam to máte šrafované, môžem? To je táto časť, ktorú tu vidíte, toto je viac šrafované, to je už naša existujúca stavba a je to viac na naše existujúce parkovisko, ktoré vlastne je tu. Takže tieto pozemky by prišli do vlastníctva mesta s tým, že by sa zamenili za tieto pozemky v tomto roku, kde je plánovaná výstavba a plánovaný zámen. To znamená, že my budeme mať vysporiadaný pozemok pod našou stavbou na komplet, to znamená, že stavba parkoviska mestského bude na pozemku vo vlastníctve mesta, s tým, že výmera je väčšia v prospech mesta ako v prospech žiadateľa. S tým, že bude zabezpečený prístup k našej nehnuteľnosti, to teda k našej stavbe, zatiaľ po existujúcej prístupovej ceste a po zrealizovaní tohto zámeru a zámeny po novo vybudovanej ceste s tým, že je to historicky zaužívaný vstup a príjazd na už dávno existujúcu stavbu tohto parkoviska, to znamená, že pred novelou stavebného zákona. Takže tak či tak to vecné bremeno tam bude do budúcna dodržané a musí aj strpieť vlastník tejto stavby. S tým, že pri prerokovaní, aj pokiaľ mám informáciu na vecne prešetrených komisiách, toto garantovali aj žiadatelia, že taktiež toto v prípade zámenej zmluvy bude akceptované vo forme vecného bremena na danom pozemku a danej nehnuteľnosti. Dobre, takže má niekto z vás nejaký dotaz, otváram rozpravu k tejto žiadosti, nech sa páči. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie v takom znení, ako máte predložený v materiáloch, kde mestské zastupiteľstvo za prvé berie na vedomie žiadosť spoločnosti Aquacor a spoločnosti Diatrade, ako je v texte, berie na vedomie. Hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 9 odstavec 2 písmeno a tak, ako je uvedené v texte, hlasujeme návrhu tohto uznesenia. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti, žiadosť pána Martina Romanca, Banská Hodruša, žiadosť o odkúpenie pozemku, tak ako je uvedené táto žiadosť, predpokladám, že bola predmetom rokovania vecne príslušných komisií, nech sa páči. Keďže sme boli pozrieť aj na tvare miesta z dôvodu, že sa to jedná o parcely, ktoré sa nachádzajú nad kaštieľom, tak komisia výstavby neodporúčila schváliť zmluvný prevod pozemkov z dôvodu toho, že môže pozemok byť použitý v budúcnosti pre potreby mesta. Ďakujem pekne. Komisia financií sa stotožňuje s návrhom komisie. Ďakujem pekne. Áno, súhlasím s tým, máte tam vyznačené, o ktoré parcely sa jedná, oni sa nachádzajú v lokalite nad kaštieľom. Za prvé, z toho praktického hľadiska tieto pozemky, len jeden pozemok je
je prístupný k miestnej komunikácii, to znamená, že dá sa využiť ako stavebný pozemok, s tým, že by tá stavba, ktorá by tam mohla byť realizovaná, by ohrozila prístup k existujúcim užívateľom tej nehnuteľnosti, ktorá existuje. To znamená, že to sú tie prvopodlažné byty v tej budove, ktorá tam vzadu existuje. To znamená, že preto, a samozrejme, že druhý dôvod, ako už tu spomínali obidvaja predsedovia komisii, že momentálne je výhodné skôr si nechať vo vlastníctve tieto pozemky mesta, nakoľko až dnes rozhodnete, že budeme vlastníci tejto nehnuteľnosti, aby nám ostali k dispozícii pozemky, s ktorými by sme eventuálne mohli v tejto lokalite vyhovieť možno iným žiadateľom, eventuálne ponúknuť im zámenu nejakú vhodných pozemkov, ktoré my by sme potrebovali možno v súvislosti s budúcim zámerom a projektom na tomto hornom kašteli využiť do budúcna. Viete, že sú tu veľmi obmedzené parkovacie miesta, ten exteriér je veľmi taktiež obmedzený tam využiteľnosť toho pozemku, takže ja taktiež sa stotožním s názorom týchto komisí, nemali by sme sa zbaviť týchto pozemkov, lebo v minulosti sa mesto práve že všetkých pozemkov v okolí tohto kaštieľa pozbavovalo dosť nezodpovedne a my budeme musieť veľmi komplikovane hľadať nejaké rozumné riešenie pre zmysluplný projekt využitia tejto budovy a tejto kultúrnej pamiatky. Takže ja taktiež som na rokovaní Mestskej rady vyjadril tento názor a stotožňujem sa s ním. A samozrejme, že aj na neformálnych rokovaniach a stretnutiach aj pri obliadke kaštieľa už s touto myšlienkou sme sa tam zaoberali, aspoň tí, ktorí sme boli tam prístupní, teda prítomní pri obliadke horného kaštieľa. Takže taktiež Mestská rada odporúčila schváliť Mestskému zastupiteľstvu uznesenia tak, ako sú vám predložené v materiálu. Nech sa páči, k tejto žiadosti otváram rozpravu, pokiaľ máte dotaz, pripomienku. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Martina Romanca, tak ako ju uvidíme v texte. Hlasujeme, berieme na vedomie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k žiadosti, kde Mestské zastupiteľstvo neschvaľuje zmluvný prejav vlastníckého práva, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je žiadosť pána Tomáša Moravčíka, Mierová 833. Táto žiadosť bola taktiež o povolenie výjazdu cez pozemok vlastníctva mesta. Bola taktiež predmetom rokovania vecne príslušnej komisii. Nech sa páči, pán predseda. V podstate komisia výstavby bola na tvare miesta. Boli skonštatované dva dôvody neschválenia, tak ako je uvedené v materiále. Jeden dôvod je ten prebiehajúci súdny spor športového klubu, kde pán majiteľ pán Horvát namietal v podstate a nesúhlasil vstupom cez jeho pozemky a ten druhý v podstate s tým, že brána, ktorá tam je vybudovaná bez povolenia mesta. Tým, že existuje, či sa používa, nepoužíva. Ťažko k tomu teda zaujať stanovisko. Na tom zadnom pozemku, áno? Na tom zadnom pozemku. No, treba to tam nejako zvýrazniť. Pri Moravčíkovi sme. Žiadosť máme? Kde? Nie. To nie je. To sme niekde inde. Tu, nižšie ešte, no. Môžeme, to je dobre. Dobre, takže jedná sa o tú bránu, sa jedná v tejto časti, neviem, aha, neostalo sa. Tu v tejto časti, tu je vjazd na to autocvičisko, až to vidíte, niekde, kto ste tam boli, a on žiada. Ale vstup tadiaľ, cez tú bránu, ktorá jednoducho nebola, ani tá stavba nebola ohlásená bývalým vlastníkom a to, že bude tam brána. Ale dosť podstatná je tá pripomienka, o ktorej tu hovoril pán predseda komisie výstavby, že momentálne už prebieha spor o nesúhlas majiteľa budovy bývalého motela na prejazd k nehnuteľnosti, čo je športový klub. Hej. To znamená,
že ten zámer, ktorý tam majú vlastne, ten športový klub s touto stavbou, jednoducho narazil na nesúhlasné stanovisko prejazdu a príjazdu potenciálnych zákazníkov a tých, ktorí by mali vykonať nejakú tú športovú činnosť cez jeho pozemok. On akceptuje, pán Horvát, to už tu bolo spomenuté, len viac návštevníkov mestského športového areálu. To znamená, že to vecné bremeno, ktoré je už dnes v prospech mesta na prístup, tak jednoducho nemieni nikomu inému poskytnúť. To znamená, že my aj keby sme povolili, alebo vy by ste náhodou súhlasili, tak je to precedens, pretože že ten viazd by bol cez pozemky pána Horváta a tam by sa mal v prvom rade obrátiť žiadosť. Ale pokiaľ už dnes je také stanovisko pána Horváta, alebo taký postoj, že teda je to v preskúmavaní súdu týchto požiadaviek jeho a teda čaká sa na výsledok rozsudku súdu v tomto spore, tak nevidím dôvod, prečo by taktiež toto malo byť nejakým predmetom nášho rokovania, pretože v tej žiadosti, asi si všimli, bola tam žiadosť na povolenie prejazdu motorových vozidiel skupiny CAD cez pozemok náš, ale doteraz nemal riešený vôbec pozemok pána, po vlastnice pána Horna. Dobre. Mestská rada taktiež odporúčila, ešte poprosím komisia. Ďakujem pekne, pokiaľ tam neboli nejaké naviac pripomienky. Mestská rada sa taktiež totožnila s odporúčaním komisie výstavby a odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť návrh uznesenia v takom znení, tak ako máte v materiálu. Cez to všetko, kolegyne, kolegovia, otváram k tejto žiadosti rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nemáte žiaden dotaz alebo návrh, pripomienku, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Tomáša Moravčíka, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie. Hlasujeme, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje vyhovieť žiadosti pána Tomáša Moravčíka, tak ako je uvedené v texte. Nech sa páči. Hlasujeme, ďakujem pekne, nikto sa nesledal, nikto nie je proti. Tam sú obidva tie dôvody uvedené. Ďakujem pekne, sme pri ďalšej žiadosti a to je žiadosť od spoločnosti Horná MBSRO, Cintorinská Nová Baňa, žiadosť o uzavretie zmluvy o budúcej zmluve. Je to žiadosť, ktorá, alebo respektíve po dlhšej dobe sa táto spoločnosť Horná obrátila znovu na mestské zastupiteľstvo so svojou žiadosťou, kde tie podmienky, ktoré v minulosti boli stanovené, či už pripomienkami z komisie výstavby, alebo mestskej rady, alebo zastupiteľstva, boli akceptované a snaží teda sa firma o ukončenie správneho konania, tak aby mohli zrealizovať svoj zámer, samozrejme, že v obmedzenom rozsahu, pretože v takom pôvodnom rozsahu, ktorý mali zámer, tak vzhľadom na pripomienky aj vecnej presunie komisie, aj vás, nebudú tento zámer môcť zrealizovať. Takže nech sa páči vecnej príslušnej komisie, pán predseda. Predmet tej žiadosti sa vyjadrovala komisia financií. Už len komisia financií, hej? Takže v minulosti... V minulosti toto už bolo vlastne riešené, v septembri, kde sme uznesením prijali zamenu pozemkov medzi mestom a Hornou a vlastne to neriešené. Dobre, takže tie pripomienky sú tam akceptované z komisie financie a správy majetku. Taktiež mestská rada odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť uznesenie v takom znení, ako máte predložené. Takže nech sa páči, otváram k tejto žiadosti rozpravu, kolegyni, kolegovia. Pokiaľ nie, nemáte žiaden dotaz a je vám jasné už z predchádzajúcich rokovaní,
čo sa jedná, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti Horná, tak ako je v texte, berie na vedomie. Ďakujem pekne. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje uzavrieť so spoločnosťou Horná NB SRO Cintorínska, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie proti. No. Kolegyne, kolegovia, a dostali sme sa k ďalšiemu bodu, a to je bod 3.11. Je to kúpa nehnuteľnosti Kaštiel Hradný Palác v Žarnovici. Máte to pod bodom 3.11. Chcem vás upozorniť, že po niekoľkých pripomienkovaniach, či už z vecne príslušných komisií, aj z jednotlivých strán potenciálneho právneho aktu predávajúceho a kupujúceho, je návrh aj kúpnej zmluvy, tak ako ho máte predložený v tých prosím? Áno, v poslednej verzii, presne tak. Takže k tomuto skutočne ešte niektoré detaily sa dnes, v priebehu dnešného dňa odkomunikovali na základe odporúčania rokovania Mestskej rady včera s pracovníkmi správy katastra, tak aby nebol problém pri formuláciách a zavkladovávaní takejto kúpnej zmluvy na kataster, aby sme potom nemuseli znovu zasadať a znovu meniť nejaké jednotlivé ustanovenia alebo jednotlivé body kúpnej zmluvy, ktorá je taktiež už zmenená oproti pôvodnému uzneseniu. Takže dnes my by sme mali mať predmet prerokovať kúpnu zmluvu, kde je už aj znížená kúpna cena. Tí, ktorí ste sa zúčastnili na obliadke tejto nehnuteľnosti na základe, by som povedal, nie celkom presných informácií zo strany zástupcu predávajúcej strany, boli odkomunikované niektoré detaily, ktoré sme mali predmetom našej obliadky, alebo teda toho pracovného stretnutia. Výsledok bol ten, že suma už je teda vyrokovaná na 140 000, s tým, že aj niektoré ustanovenia tejto kúpnej zmluvy sa menili, pretože budú tam to, čo oni tvrdili, že bude predmetom predaja, nemôže byť predmetom predaja, môže to byť len súčasťou, lebo oni nemôžu predávať napríklad tie materiály, ktorých duchovné vlastníctvo je niekoho iného, ale môže to byť súčasť dokumentácie, ktorú nám odovzdajú, nemôže to byť predmetom predaja, pretože skutočne vlastníci týchto materiálov sú tí, ktorí to vypracovali, a bez ich súhlasu sa toto nedá dosiahnuť. Takže to sú také dielčie úpravy aj v tej kúpno-predajnej zmluve, ktoré sme odkomunikovali veľkú väčšinu na tom pracovnom rokovaní, a samozrejme tie detailíky až teda následne. Dobre, takže toto je k tejto časti bodu 3.11, kde samozrejme by sme v prvom bode zrušili uznesenie, ktoré sme v minulosti prijali, alebo teda na ostatnom zastupiteľstve, pretože tam sme mali cenu inú. Okay. Takže schválime nové uznesenie tak, aby to už korešpondovalo aj s pripraveným návrhom na kúpno-predajnú zmluvu. Takže, nech sa páči, je toto skutočne hlavný bod dnešného rokovania, aspoň z môjho pohľadu, alebo najdôležitejší, takže otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči. Pán poslanec Štefanča. Ďakujem za slovo. Ja by som sa len opýtal v súvislosti v tej, lebo tento bod 3.11 teda súvisí s bodom 4, ktorý bude prerokovaný neskôr.
kde je vlastne, rozpráva sa, alebo teda bude pojednávať o tom, že výška úveru má byť vo výške 300 tisíc cca, alebo do 300 tisíc eur. Čiže tá čiastka medzi kúpnou cenou a úverom bude postačovať na rekonštrukciu tejto nehnuteľnosti? Možno, že niektoré tieto veci už boli zodpovedané na predchádzajúcom zastupiteľstve, ale ja som sa teda nezúčastnil v IPN, takže sa pýtam teraz, aby som si to ozrejmal. Tak. Táto suma, ktorá je teraz už schválená finančnou inštitúciou, ale z nula úvere nie je podpísaná, samozrejme, lebo o tom musíte rozhodnúť vy, ale chcem povedať, že už je schválená v prospech mesta od Slovenskej šporiteľni. Slovenská šporiteľňa je vlastne finančná inštitúcia, ktorá disponuje úverovými zdrojmi poskytnuté z Európskej investičnej banky, kde sú veľmi výhodné podmienky s tým, že momentálne my by sme mali prvú časť toho úveru na tzv. Nevyhnutné výdavky, ktoré súvisia s kúpou a odstránením havárneho stavu, ktorý tam je. To znamená, tam sa predpokladá vo výške do 300 tisíc eur, do 300 tisíc. Takúto čiastku už máme schválenú s tým, že až použijeme 140 tisíc na kúpu, tak vlastne budeme mať k dispozícii 160 tisíc na všetky nevyhnutné práce na odstránenie toho havárneho stavu, ktorý tam je. To znamená, že tak ako sme už na tom pracovnom stretnutí, ktoré sme mali zorganizované, že by sa použilo na obnovu strešného plášťa, odvedenie povrchových vôd z tejto nehnuteľnosti a aj zlinajúcej vlhkosti. To znamená, že tak, aby tá stavba bola ochránená od vlhkosti a deštručných vplyvov, s tým, že v priebehu tohto roka by sme mali vypracovanú projektovú dokumentáciu a dúfam, že možno aj schválenú, neviem, lebo s pamiatkami to nebude ľahký oriešok, na rekonštrukciu celej tejto stavby, ale takto by sme už mali zafixovanú stavbu do budúceho roka s tým, že realizácia tej rekonštrukcie by sa začala až v budúcom roku. To znamená, v rámci toho projektu, ktorý by sa schválil, aj ten projektový zámer na rokovaní zastupiteľstva, s tým, že je tam možnosť tento úver predĺžiť jeho dobu, to znamená z 10 na 15 rokov, s tým, že by sa to navýšilo ešte aj o sumu, ktorú by sme potrebovali na rekonštrukciu. To znamená, že keď my by sme by som povedal, nejak nakalkulovaných nevyhnutých nákladov vieme dnes, koľko nás bude stať kúpa, vieme, že to je 140 tisíc, s tým, že pokiaľ budeme presne už vedieť podľa výkazu výmer rekonštrukciu strešného plášťa, neviem teraz odpovedať, aká bude suma, vymyslím si, možno 100 tisíc, hej, s tým, čo som povedal, tak my vlastne by sme vyčerpali 240 tisíc z tohto, čo máme schválené, s tým, že tie ostatné finančné zdroje by sme mohli použiť na ostatné nevyhnutné veci, ktoré by možno pamiatkári od nás vyžadovali, že čo musíme ešte spraviť na tom pozemku alebo v súvislosti s tou stavbou. A zároveň, alebo by sa to odložilo na tú časť u hlavnej rekonštrukcie. To znamená, že toto bude stále predmetom rokovania mestského zastupiteľstva, že potiaľ to sa schváli takáto rekonštrukcia, taká kúpa dnes schvaľujeme, to dneska schvaľujeme jasne, že ideme použiť 140 tisíc a potom by sme schvaľovali, v akom rozsahu by tie peniaze boli čerpané zatiaľ z tej otvorenej čiastky 300 tisíc. Predchádzajúci majitelia nemali spravené žiadnu projektovú dokumentáciu alebo výkaz výmer, kde by sa mohla tá čiastka za obnovu tejto nehnuteľnosti pohybovať? No, mali tam spravený projektový zámer, a ten projektový zámer bol, by som povedal, veľmi, by som povedal, rozsiahly, keď to poviem slušne, ale dopadlo to tak, ako to dopadlo, že nerobí sa tam absolútne nič ani v tom stave. To znamená, že tie ich zámery, alebo ten projektový zámer, ktorý tam mali, treba povedať, že tam je úplne k ničomu.
úplne ničomu, pretože oni len komunikovali s pamiatkovým úradom, či môže byť takáto prístavba. Oni im nariadili tak dobre, spravte tam archeologicky, takže tam sa podali, tak nakoniec im odklepli, ale ani rozsah rekonštrukcie, ani výkaz výmer nemali žiadne vypracované. Žiadne, bohužiaľ. No teraz je dosť neistá tá celková čiastka, vlastne sa obnovu tejto nehnuteľnosti ako takej. K tomuto zámeru a k tejto čiastke sa vyjadrovala aj hlavná kontrolórka, dávala svoju správu alebo svoje stanovisko. Tá čiastka sa bude pohybovať v ďalších rádovo 100 000 eur, hej, a bude mať mesto na to, na splácanie takéhoto veľkého úveru a vlastne, a bude to spĺňať aj tie ďalšie kritériá a legislatívu na to, aby to bolo naplnené. Je to tam v priložených materiáloch, je prepočet aj od novely zákona, tak ako sa bude započítavať dlhová služba, máte to v materiáloch, je to v prílohe. A samozrejme, že aj v tom rozsahu, kde je predpoklad, že tá rekonštrukcia, včetne opravy strešného plášťa, by mohla dosiahnuť sumu 800 000. To znamená, že úverový rámec mesto splňa bez problémov aj teda, čo sa týka dlhovej služby. Takže, nech sa páči. K tomu sa dostaneme, v ďalšom bode. Dobre? No len to súvisí, takže je to... Nerozumiem. Dobre, kolegyne, kolegovia, pardon, ja ešte by som nechal teda vecne príslušným komisiám, aby sa vyjadrili k tomuto. Neviem, či na komisii výstavby bolo toto predmetom rokovania. V podstate ako na komisii výstavby, odtedy ako boli predložené tie prvotné myšlienky, že sme sa začali zaoberať nejakou kúpou tejto nehnuteľnosti, skôr ja by som to videl tak, ako pán primátor povedal, že hlavné gro nejaké komunikácie bude s pamiatkovým úradom. Čiže v podstate toto vnímam aj ja ako tak, že je to nejaký úvod a tá výška toho úveru do tých 300 000, keďže pamiatkový úrad akože si je vedomý a na základe toho aj potvrdil, že tam je nejaký havarijný stav. Ja by som skôr nechal toto ešte do tej rozpravy. K samotnému úveru, hej? Asi nie. Áno, nech sa páči ešte z finančnej komisii. V podstate my sme to už veľakrát preberali a gro toho celého jednania vlastne bola návšteva Horného kaštieľa, celá obliadka aj s zodpovednými takými zamestnancami z pamiatkového úradu, aj so statikom, ktorý ovláda takéto stavby, vlastne kultúrne pamiatky. A v podstate títo dvaja sa hlavne vyjadrovali k tomu, čo bude treba, ako bude treba. A on mi vlastne aj pani z pamiatkového úradu povedala, že podľa toho, aké zámery budeme mať, že to nemusí byť jednorázový zámer, okamžite všetko obnoviť, všetko zrekonštruovať, tak v podstate aj tie čiastkové zámery budeme dávať pamiatkovému úradu a on sa k tým čiastkovým zámerom bude vyjadrovať. Čiže nie je dôležité, aby mesto okamžite malo k dispozícii 1 000 000 eur alebo 800 000 eur. Momentálne na začiatok je dôležitý ten prvotný úver a ten sa berie z toho hľadiska. Nie, že by mesto nemalo peniaze, ale mesto má v podstate peniaze na to, čo pripravuje, ako sú opravy škôlok a chodník do Dubexu. A vzhľadom k tomu, aby teda aj na to zostali peniaze, tak sa berie úver na kúpu kaštieľa a na to základné zabezpečenie, a to vlastne bolo už bližšie špecifikované, pri tej trojhodinovej obliadke sedení s tými aj pamiatkármi, aj s tým stavebným dozorom, s tým statikom. Čiže ide o to základné, hej, teraz tých 300 000 ide o to základné, no a potom postupne. A áno, my sme to jednali už veľakrát, sme jednali o tom, akou formou, akými splátkami a v podstate, no potom to je už rozpísané zase. Keď by sme si chceli zobrať úver, že mesto nebude mať, tak tomu sa vlastne kontrolórka v tom ďalšom bode vyjadrovala, že vlastne na základe tých hodnotiacich kritérií splníme aj pri tých úveroch, ktoré máme a ktorých budeme mať ešte stále tie hodnotiacie kritériá pravidla na zobratie prípadne iného úveru, aj vo vyššej sume. Ja len doplním stanovisko, samozrejme, že v súlade s platnou legislatívou my musíme mať ku každej úverovej alebo zámenu alebo uzneseniu o prijatí úveru, my musíme mať stanovisko hlavnej kontrolky mesta. To znamená, že
že tu v tom bode 4, tam sú všetky zdôvodnenia, ktoré sú. My teraz sme pri bode, teda pri bode 5, pardon, aby som bol presný, ne? Aby som sa... Nie, 4, tak schválený úver, tak. Lebo tu vlastne my kúpu nehnuteľnosti máme schválenú už z minulého zastupiteľstva, kde takisto toto bolo predmetom rokovania, aj tieto otázky, aj tieto pripomienky. Samozrejme na vecne príslušných komisiách a na samotnom rokovaní zastupiteľstva, lebo my sme mali kvôli tomuto zvolané to zastupiteľstvo. Teraz sa vlastne len upravuje a zrušuje sa preto, čo som spomínal, že sú tam zmenené citácie, zmenená je tá kúpna cena, takže preto je oveľa jednoduchšie zrušiť to pôvodné a schváliť toto nové uznesenie. Čo sa týka tých podmienok aj tej rekonštrukcie, ja ešte sa vrátim k tomu, že akým spôsobom je schválený ten úver, ale možno pani vedúca, až chcete presnejšie, inžinierka Záhorcová, až chcete presnejšie, môžem aj vám teda dať slovo, pretože ja poviem len v obecnej rovine. Úver, alebo prvá časť úveru je otvorená do sumy 300 000 eur, celková čiastka je otvorená do sumy 800 000 eur. To znamená, že tento úver v predbežnej sume na 10 rokov vo výške 300 eur je teraz schválený. Teraz je schválený Slovenskou sporiteľňou a my budeme rokovať o tých podmienkach. Predmetom ďalšieho rokovania bude schválenie rozsahu toho úveru už podľa potreby celej rekonštrukcie, kde sa bude započítať za takých istých podmienok, ako je teraz, s prolongáciou na 15 rokov. Hej? Ale už celou sumou od toho obdobia, keď teda by sme potrebovali navýšiť k tej časti, ktorú teraz máme schválenú. Takže takto je to vyrokované. Pani vedúca, chcete niečo dodať ešte k tomu? No, ja by som k tomu možno to povedala, že už sme dostali oficiálne teda akože návrh tohto úveru. Takže áno, šporiteľne. A ten úver je zobratý tak, ako ste povedal, zatiaľ na 10 rokov, to znamená výška splátok približne ročne je 20 000 eur. 10 rokov by sa splácalo po tých 20 000 eur a posledný rok by vlastne zostalo tých 100 000, ktoré by sa prolongovali do ďalších rokov, do ďalších 5 rokov. Čiže tam by už tie splátky vychádzali asi 1700 eur mesačne. Teraz to vychádza okolo, neviem, 1800 eur mesačne. Úroková sadzba na to je daná 12-mesačný Euribor plus 1,02% ročný úrok. Tento rok by sme vlastne ten úver ešte nesplácali, splácali by sme iba úroky z načatého úveru a začali by sme splátky úveru od roku 2017. Chcela by som ešte povedať, že na kultúrny dom nám skončia splátky úveru v roku 2022, keď už budeme platiť posledné splátky a okolo 15 000 eur to bude, takže to budú asi nejaké 3 mesiace. V roku 2022. Do roku 2021 budeme splácať úver ročne 57 480 eur. Čiže už potom v tom roku 2022 bude priestor zase na väčší úver na rekonštrukciu kaštieľa. A dovtedy by sa použili zdroje, ktoré budú tu, ktoré sa získajú, vlastné prostriedky mesta a možno ešte prostriedky, ktoré získame z nejakých fondov, o ktoré sa bude určite mesto uchádzať. Dobre. Nech sa páči, pokračujeme. Pán poslanec Uberca hlásil. Kúpe tohto kaštieľa by som nepochyboval, lebo kúpou a rekonštrukciou kaštieľa pridaná hodnota mesta riadne stúpne, si myslím, lebo je to dominanta Žarnovice, to je jedna vec, a keď to bude vo vlastníctve mesta, aj my dneska sme v prenajatých priestoroch, možno, že niekedy sa bude robiť zastupiteľstvo vo vlastných priestoroch. A čo sa týka toho úveru, tie úrokové sadzby dneska sú tak výhodné možno, že neboli nikdy predtým a nebudú ani nikdy potom. Takže by som sa toho nebal. Ďalšia vec, anketa, keď sa robila u občanov v meste, tí, čo nás volili sem do týchto poslaneckých hlavíc, vo väčšine sa vyjadrili, že ten kaštieľ by bolo dobre rekonštruovať práve mestom. Už konečne, aby tretí vlastník tam niečo urobil.
Takže neviem, z toho hľadiska by som sa asi toho nebal a to, že ja tu sedím dneska v poslaneckej lavici, Horný Kaštieľ je jedna srdcová záležitosť moja, prečo tiež som v tomto zastupiteľstve tu. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec Valo, nech sa páči. Nič? Áno, ja sa ešte vrátim, že skutočne, keď sa pozrete k tomu materiálu, alebo respektíve materiály z bodu číslo 4, kde je schválenie úveru na kúpu a nevyhnutnú rekonštrukciu Horného Kaštieľa, tak tam sú aj tie jednotlivé podmienky. Je tam zatiaľ dočasne tá suma tých 300 tisíc, splatnosť 12 rokov a potom v tej hornej tabulke je aj uvedené, v akom percentuálnom rozmezi sa pohybujeme, aj podľa skutočnosti súčasnej a aj potom máte v tom priloženom materiálku, kde máte prepočítané v súlade s novelou odstavca paragrafu 17, písmeno B, tam to máte taktiež napočítané v tej druhej tabulke, ktorá je tam v tom ďalšom materiáliku, ktorá sa týka samotnej správy o výsledkoch, tak ako to máme. Takže vidíte, že tam je v prípade celkovej výšky dlhu, je 10% za povolených 60%, a pri 25% výške je 4,86, to znamená, že v takejto miere by to vlastne zodpovedalo našej dlhovej snihe. Dobre? Nech sa páči, ešte k tomuto bodu. Pani vedúca, nič? Ja by som ešte možno povedala, že momentálne ten 12-mesačný Euribor sa pohybuje v záporných číslach. Takže no, ten... To znamená, áno, záporné čísla, každému je jasné, že je to výhodné. Čiže spadia teraz? Keď nie, teraz tak. Ale vrátim sa k tomu. Finančné inštitúcie, aby sme sa... ešte jedna vec, o ktorej som informoval aj predtým. Finančné inštitúcie vždy sú naklonené poskytovať finančné zdroje alebo úverový rámec na konkrétny projekt. Oni jednoducho nie sú naklonené a neakceptujú také požiadavky, keby my sme chceli od nich úverové čerpanie a zvlášť výhodné na rôzne rozdrobené investície spolufinancovanie. Jednoducho oni na túto tému sú neochotní s nami ani baviť. Poviem príklad, na ulici Jelenické budeme mať spolufinancovanie 25 tisíc, na ulici Sládkovi, čo je 30 tisíc, na spolufinancovanie výstavby chodníka niekde okolo 50 tisíc a s týmto oni jednoducho nechcú vôbec ani kalkulovať. Takže oni keď my sme ich oslovili, že aké máme nejaké investičné zámery, tak oni povedali áno. Jeden investičný projekt, ktorý komplexne vieme posúdiť, samozrejme v rámci auditu vás, ako ste na tom, tak my vám vieme nastaviť nejaké podmienky. S týmto prišli, my sme im povedali ten zámer, ktorý sme mali na nejakých tých neoficiálnych rokovaniach, tak aby ja som už pred vás prišiel s nejakými informáciami, keď sme sa mali rozhodovať, či a za akých podmienok a za akej dlhovej služby sme schopní takúto kúpu eventuálne zrealizovať, ak by ste sa rozhodli. Takže tie informácie ja už som mal dopredu, oni okamžite zareagovali áno, vzhľadom na to, že tie vaše čísla sú v takomto rozmezi, ako je v tej tabulke, tak kde sa to pohybuje naša úverová zadlženosť a tam máte prosím pekne teraz novú tabulku, nech sa páči, už sme pri tej ďalšej tabulke, to je bod číslo 4, ale stále sme v bode číslo 3 a tu vidíte, ako sa bude pohybovať naša dlhová služba podľa nových podmien, hej. To znamená, že tam sa budeme niekde pohybovať, to znamená, že zo 60% úverovej zadlženosti máme 13,7. To znamená, že stále my máme veľkú rezervu aj s kompletnou rekonštrukciou tejto nehnuteľnosti, a kde v bežných výdavkoch máme hornú hranicu 25%, tak naša úverová služba sa bude pohybovať 7% z tejto povolenej hranici. To znamená, že tam máme ešte taktiež veľmi veľkú rezervu aj pre ďalšiu časť alebo ďalšiu tranžu tohto úveru. Tak aby, rozumiem tomu, že aby asi, tak si to asi myslel, že keď sa rozhodneme niečo kúpiť, aby sme aj mali na to,
a za akých podmienok eventuálne to je dokončiť, aby sme niečo nekúpili a mali by sme s tým problém. Určite ja súhlasím s tým. A preto my sme aj tie rokovania viedli takýmto spôsobom aj čo sa týka s tou finančnou inštitúciou. Dobre, cez to všetko, kolegyni, kolegovia, sme ešte teda v bode 3.11, kúpa nehnuteľnosti Horný Kaštieľ, teda Hradný palác. To už je jedno, ako sa nazve, lebo v článkoch som sa dočítal všetko možné, ale sme teda pri návrhu na uznesie, kde by sme zrušili to pôvodné, pretože tak, ako som hovoril, sa tu zmenili dosť podstatné veci, máte to dôvodné správy, že prečo by sa malo zrušiť. Hej, vyrokovala sa výhodnejšia kúpna cena ad 1, že odovzdanie dokumentácie, ktorú má predávajúci k dispozícii, je už zapracovaná v návrhu kúpnej zmluvy ako súčasť toho, čo nám odovzdá, s tým, že teda nebude predmetom predaja samostatne. No a to, že my sme mali to pôvodné uznesenie trošku ináč formulované s tým návrhom na vklad a teraz nám právnici odporúčili tú kúpnu zmluvu už presne s tými odstavcami, tak ako ich máme v tom návrhu, takže preto, keď v niekoľkých častiach, tak si myslím, že je jednoduchšie zrušiť to stále staré uznesenie a schváliť to, čo máte pod ním, hej? A to už vlastne akceptuje všetky tie podmienky, ktoré súvisia aj s bodom číslo 4, aj so samotnou kúpno-predajnou zmluvou, ktorá je pripravená. Takže poprosím vás, sme v tomto bode 3.11, nech sa páči. Pokiaľ nikto z vás nemá už žiaden dotaz, ja by som teda uzrel k tomu tejto časti rozpravu a nechal by som hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo zrušuje uznesenie číslo 05, ktoré teda bolo na ostatnom zastupiteľstve schválené tak, ako sme ho schválili a máte to uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o zrušení tohto uznesenia. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Na základe toho mestské zastupiteľstvo schváluje kúpu nehnuteľnosti zapísaný v katastri, pre katastrálne územie tak, ako je uvedené v texte nového uznesenia, ktoré by už malo byť v súlade aj s ostatnými. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Hlasujeme o druhom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo súhlasí s návrhom kúpnej zmluvy na kúpu nehnuteľnosti tak, ako je uvedené v texte v tomto uznesení. Poprosím vás, hlasujeme, kde mesto súhlasí. Ďakujem. A štvrté uznesenie je, kde mestské zastupiteľstvo poveruje na ďalšie rokovanie v plnom rozsahu všetkých právnych úkonov spojených s prevodom kúpou nehnuteľnosti zapísaných pozemok a to je od vlastničky a tak ďalej, ako uvedené, samozrejme až po schválení nasledujúcich podmienok. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto, to sú už len vecné veci. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti, pretože detailné znenie budeme prerokovávať v ďalšej časti a to je teraz sme prešli sme do bodu 3.12 a to je to, čo som avizoval. Je to, máte to asi doplnené v doplňujúcich materiáloch. Táto žiadosť samozrejme už nebola predmetom rokovania letnej príslušnej komisii, ale je to dá sa povedať ako akási rutinná záležitosť, bolo to predmetom rokovania mestskej rady, kde teda bola doručená táto žiadosť tak, aby v správnom konaní mohol pokračovať ďalej tento žiadateľ s tým, že v tom uznesení je jasne stanovené, za akých podmienok, s tým, že je to v druhom uznesení
ukotvené. Presný rozsah a vymedzenie budúceho vecného bremena bude definované na podklade skutočného zamerania vodovodnej pripojky, kanalizačnej pripojky, ktoré za týmto účelom zabezpečia vlastné náklady budúci opravnení z vecného bremena. O uzavretí zmluvy o zriadení vecného bremena rozhodne následujúce mestské zastupiteľstvo. Takže toto je prvé prerokovanie tejto žiadosti. Či sú nejaké vecné pripomienky k tomuto žiadateľovi, respektíve k tejto žiadosti, pretože tak či tak táto jeho žiadosť musí byť detailne prerokovaná na nadchádzajúcom rokovaní. Nech sa páči, mestská rada odporúčila návrh na uznesenie tak, ako máte predložené, pretože tam je jasne uložené, že to bude detailne prerokované na ďalšom alebo následnom rokovaní mestského zastupiteľstva. Nech sa páči. Nakoľko aj v mestskej rade sedia predsedovia obidvoch komisií, taktiež nebolo to predmetom rokovania, ale odporúčili vzhľadom na to, že to je bežný štandard a tak či tak v tom druhom uznesení je jasne uložené, čo aké podmienky musí splniť žiadateľ pri schvaľovaní konkrétnych žiadostí. Máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána inžiniera Jozefa Šaholta a manželky Katarny, tak ako je uvedené v texte, berie na vedomie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdiel, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením a s tými podmienkami, ktoré tam má stanovené v závere uznesenia. Takže hlasujeme o návrhu tohto uznesenia, poprosím vás, hlasujeme, kde schvaľuje. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Po štvrtom? Dobre, dobre. Jasne. Ako súčasť, jasne. Dobre. Tak až po štvrtom, hej? Takže kolegyne, kolegovia, prejdeme teda k bodu číslo 4 a to sú konkrétne podmienky, tak ako ich máte uvedené v návrhu aj na uznesenie. Tak či tak tento materiál pripravila pani Hirka Balková, hlavná kontrolorka mesta v súvislosti so schvaľovaním úveru na kúpu nevyhnutnú na túto nehnuteľnosť. Nech sa páči. Takže v súlade s ustanoveniami zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy je hlavný kontrolór povinný preverovať dodržovanie podmienok pre prijatie návratných zdrojov financovania pred ich prijatím. V súvislosti teda s touto povinnosťou som vykonala kontrolu dodržiavania podmienok prijatia návratných zdrojov financovania. Už niektoré teda skutočnosti uviedol v rozprave predchádzajúcim bodom pán primátor a aj kolegyňa vedúca ekonomického oddelenia. Podmienkou na prijatie návratných zdrojov financovania sú teda upravené tieto podmienky v paragrafe 17 odstavec 6 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. A opäť podľa nich môže naplnenie svojich úloh prijať návratné zdroje financovania len za podmienok, ak celková suma dlhu obce neprekročí 60% skutočných bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roka. A druhým ukazovateľom, ak suma ročných splátok návratných zdrojov financovania vrátane úhrady výnosov neprekročí 25% skutočných bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roka. V tabuľke, ktorú som teda pripravila v uvedenej správe, je uvedený stav za teda skutočnosť za predchádzajúce roky s uvedením skutočnosti k 31.12.2015, kedy celkový dlh mesta činil 360 370,37 €. Suma ročných splátok v príslušnom roku bola 173 406,47 € a skutočné bežné príjmy za tento rok dosiahli, teda za predchádzajúci rozpočtový rok, čo bol rok 2014,
dosiahli sumu 3 570 783,16 eur. Z uvedených výsledkov zistených kontrolou boli stanovené teda ukazovatele dlhu, kedy teda nesmú byť vyššie ako 60%. V tomto prvom bode vlastne mesto dosiahlo 10,09%, čo teda ďaleko nedosahuje sumu limitu percent. A druhý ukazovateľ splátkovej rezervy dosiahol výšku 4,86%. Do sumy teda celkového dlhu mesta, vidíte, že to 360 370,37 eur k tomu 31.12.2015. Do tejto sumy sa nezapočítavajú úvery zo ŠFRB, ktoré vlastne mesto má a ktoré sú kryté vlastne splátkami nájmu. Ďalej, po dňu kontroly som vlastne nemala k dispozícii návrh zmluvy o prijatí úveru a teda som vychádzala z skutočnosti, ktoré mi poskytlo oddelenie ekonomiky, z rokovania už s Slovenskou sporiteľňou, teraz je zástupcami. Takisto vlastne informácie o úvere, ktoré vám už v predchádzajúcom rokovaní objasnila vedúca oddelenia a pán primátor, ktoré sú uvedené v tejto správe, boli po rokovaní so zodpovedným zástupcom zaslané mailom a máte ich uvedené vlastne v tejto správe. Čo sa týka tých konkrétnych výsledkov, nakoľko teda preverovanie som vykonávala až v 29.2.2016, k tomuto dátumu teda tie hlavné ukazovatele, od ktorých sa odvíja výpočet ukazovateľov, suma vlastne skutočné bežné príjmy za rok 2015, 31.12.2015 dosiahli sumu 3 803 249,68 eur. Suma dlhu k 31.12., to som už spomínala, je to uvedené aj v tej predchádzajúcej tabuľke, je 360 370,37 eur a vlastne táto suma bola ešte znížená od dve splátky k 29.2.2016 a tam dosiahla sumu 350 790,37 eur. V prípade, že teda by sme prijali úver v predpokladanej výške 300 000 eur, celková suma dlhu by dosiahla sumu 650 790,37 eur. Suma ročných splátok návratných zdrojov financovania by podľa prepočtov dosiahla sumu 174 065,75 eur. Tam teda uvádzam poznámku ešte k tejto skutočnosti, že vlastne splácať úver, istinu úveru budeme pravdepodobne od 1.1.2017 s tým, že v roku 2016 budeme splácať len úrok z úveru. Na základe týchto uvedených výšok sum som stanovila sumu percent ukazovateľov. Suma ukazovateľa v percentách dlhovej služby je 17,11%, čo teda nepresiahne 60% skutočných bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roka. A suma ročných splátok návratných zdrojov financovania dosiahne percento 4,58%, čo teda neprekročí tých 25% skutočných bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roka. Na základe uvedených skutočnosti teda konštatujem, že sú splnené podmienky pre prijatie návratných zdrojov financovania v tej predpokladanej výške 300 000 eur. Na poslednej strane mojej správy nájdete, už tu teda o tom aj bolo hovorené, predpoklad vývoja tejto dlhovej služby na roky, vlastne do konca roka 2016 a do konca roka 2017 s tým, že na rok 2017 tento predpoklad vychádza z skutočných bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roka, ktoré teda nevieme, ale v prípade, že teda budú zachované na úrovni roka 2015. Čiže ten prepočet je, predpokladu je, vlastne sa odvíja z tejto sumy príjmov. Ďalej treba tam teda poznamenať, uvedené to máte aj v texte, že vlastne prepočet druhého ukazovateľa splátkovej rezervy
sa v roku 2017 bude trošku počítať iným spôsobom, pretože od skutočných bežných príjmov dosiahnutých za predchádzajúci rok sa budú odpočítavať niektoré príjmy, a to sú príjmy od iných obcí alebo teda iných subjektov verejnej správy, prostriedky poskytnuté z Európskej únie a iné prostriedky zo zahraničia a podobne. Čiže ten predpoklad je vypočítaný na základe, už ten druhý ukazovateľ, preto trošku stúpa v tom roku 2017, nakoľko je tam započítané na legislatívna úprava zákona. V tej ďalšej tabulke na konci máte pre vytvorenie si obrazu aj vypočítané jednotlivé splátky všetkých úverov, ktoré mesto, aj vrátanie teda úvera na kaštiel, predpokladaného úveru na kaštiel v roku 2016 a roku 2017. To pre také zdokladovanie tej predstavy, že ako sa to bude vyvíjať. Do tejto vlastne správy neboli zahrnuté predpokladané úvery, ktoré môže mesto čerpať ešte v ďalšom období na plánované svoje akcie, ale v prípade, že tak sa rozhodne mestské zastupiteľstvo, bude znovu vykonané vlastne overenie týchto skutočností. Pre takú ešte názornosť k tomu 29.2.2016 suma úverovej rezervy je 1 782 099,53 € a suma tej splátkovej rezervy je 775,67 €. V týchto sumách vlastne nie je započítané, sú splátky a úver, čiže to je len pre také doplnenie, že tá rezerva, do ktorej môžeme ísť, aby sme neprekročili 60% a 25% splátkovej rezervy. To je len pre také dokreslenie obrazu. Takže všetko? Áno, všetko, ďakujem. Ďakujem pekne. No vlastne tu je aj odpoveď, zrejme na to si sa pýtal, že čo nám to spraví s tou dlhou službou. Skutočne my tú dlhú službu máme ešte nie na úrovni 1 800 000, mimo tohto. To znamená, že keď pôjdeme s ďalšími 500 000, aj tak nám ostáva ešte 1 300 000 úverový priestor. A čo chcem hlavne upozorniť, alebo teda povedať, že prečo sa takto komplikovane prepočítava, pretože zrejme asi ste s tým ešte neprišli do kontaktu. A ako spomínala hlavná kontrolorka, tak skutočne dochádza k legislatívnym zmenám. A konkrétne to sa týka zákona 583, kde možno, že detailnejšie by som ešte poprosil pani vedúcu, nech sa páči, povedzte, čo sa deje od toho 1.1., aby ste boli trošku v obraze aj vy, prečo sa nám, my nejdeme nič viacej si požičiavať a bez toho sa nám pohnú tie čísla, čo sa týka tých percentuálnych možnostiach. Je to tam v tej správe, až ste si to prečítali, ale nech sa páči aspoň stručne, pani vedúca. Môžem to tak povedať, to prvé číslo, tých 60%, to sa vlastne týka bežných príjmov toho predchádzajúceho roka. Bežné príjmy ako také sa skladajú z príjmov daňových, nedaňových a z príjmov našich rozpočtových organizácií, čo sú tiež teda daňové alebo nedaňové príjmy. A potom sa skladajú z transferov, ktoré dostaneme zo štátu. Transfery zo štátu, to sú normatívne finančné prostriedky na základnú školu plus všetky nenormatívne prostriedky, ktoré dostávame na vzdelávacie poukazy, ja neviem, dopravné žiakom, lyžiarsky sme teraz dostali, plus na prenesený, áno, výkon štátnej správy, čo máme stavebný úrad, regionálny rozvoj, ja neviem, životné prostredie, tam máme matriku, ešte niečo tam máme. A potom sú to ešte dotácie, ktoré dostaneme zo štátneho rozpočtu, o ktoré sa vlastne uchádzame. To je v tomto roku. Čiže ten ukazovateľ je pomer vlastne tých prostriedkov k bežným príjmom, ktoré som povedala teraz. Od 1.1. sa to zmení tak, že sa to do toho čísla, tých 60%, budú bežné príjmy započítavať iba bežné príjmy daňové a nedaňové, čiže tie transfery zo štátneho rozpočtu z toho vypadnú. Pre mesto Žarnovica to približne robí ročne okolo 1 000 000 €. Tak, stručne povedané, že
pre to, čo sa uvažuje na centrálnej úrovni, že dlhová brzda dnes je nevýhodná, lebo sú lacné peniaze, tak pre miestnu samosprávu sa to zhoršuje. Ja dúfam, že či už stará, alebo starnová, alebo neviem, aká vláda príde a začne rozmýšľať trošku hlavou, pretože, viete, až sa má započítať do tejto dlhovej služby, respektíve do týchto stanovených limitov, aj teda iné zdroje, ktoré jednoducho nie sú predmetom napríklad centrálneho financovania zo strany štátu, napríklad naše príjmy, ktoré súvisia so štátnym fondom rozvoja bývania, pretože tu domiešali jablká s hruškami, to hovorím veľmi otvorene tým, ktorí pripravovali túto novelu, lebo pokiaľ niekto chce garantovať, že peniaze, ktoré dostáva samospráva pre školstvo alebo pre prenesený výkon štátnej správy, aby ich nepoužila na dlhovú službu, rozumiem tomu. Tie peniaze prejdú tam. A čo s tým má spoločné úver zo štátneho fondu, ktorý my jednoducho sanujeme s príjmou, ktoré vyberáme od nájomníkov, ktorí si vlastne platia to bývanie a my ho posúvame štátneho fondu. Takže až niekto chcel tu niečo vymyslieť, tak sa díval ako minimálne cez zahmlené okno na tieto čísla a vôbec na financovanie miestnej samosprávy. Opäť niekto asi šiahol o to, rozumiem tomu, lebo stávalo sa, že prečo chceli nejakým spôsobom obmedziť takéto úverové správanie miestnej samosprávy. Lebo poviem príklad, keď miestna samospráva má do tých 60%, do ktorých hovorila pani vedúca, má zarátavaný príjem finančných zdrojov pre financovanie základnej školy a oni sú v objeme ako celý rozpočet tej danej obce, tak jednoducho dnes už nebudú môcť operovať s týmito číslami, lebo tie čísla skutočne musia skončiť na tej škole a nemôže tá samospráva s nimi zaobchádzať ako chce. To znamená, že tie obce sa nebudú môcť púšťať do bláznivých úverov ani zo štátneho fondu rozvoja bývania. Ako tomuto rozumiem, že konečne treba s týmto spraviť poriadok, pretože nám tu sa diali veľmi divné veci, že sa vlastne percentuálne príjmy kryli len prenesením výkonu štátnej správy, respektíve preneseného výkonu kompetencií, s tým, že boli zabezpečené zo strany štátneho rozpočtu, ale účelové zdroje a započítavali sa do úverových rámcov, ktoré sme mali. No jednoducho toto bolo chore, hej. Ale treba zase povedať na druhej strane, že ako ktorá samospráva, pretože môžem povedať, že u nás napríklad v meste, my ešte aj príjmy, ktoré by mali byť predmetom príjmu mesta z aktivít, ktoré má základné školstvo, my ich prenechávame základnej škole. To znamená, že my ešte z peňazí, ktoré majú byť našim príjmom, my skore podporujeme činnosť. To isté je prenesený výkon štátnej správy, čiže také stavebné úradu. Veď my keby sme mali platiť tých ľudí len tými peniazmi, čo štát posúva, no jednoducho my na to doplácame. A keď mnohí zo starostov majú ťažké srdce na spoločný stavebný úrad, tak každému s radosťou poviem, nech si to vybavuje sám za tie peniaze, čo nám posíva štát. Pretože tam skutočne treba vytvoriť primerané podmienky tým ľuďom na to, čo tam robia v tom správnom konaní. A toto štát absolútne nerešpektuje v tých výškach čo nám prispieva. Pani vedúca mi dá za pravdu, že my nepriamo podporujeme tými vlastnými príjmami školstvo ako také, že skutočne žijú ešte aj z toho, čo má byť predmetom príjmu mesta, alebo respektíve dávame im to k dispozícii, že prenesený výkon štátnej správy dotujeme ešte z ostatných zdrojov tohto mesta. Tak neviem, tí, ktorí chceli niečo tu spraviť a napraviť, tak neviem, či to viacej nepokazili, ako to napravili s touto novelou zákona. Nechcem to komentovať, ale ja si myslím, že znovu by sa táto otázka novely toho zákona 583 mala otvoriť a mali by sa limitovať úplne iným spôsobom poskytovanie úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania, pretože tam, kde nie sú k dispozícii pracovné miesta, tak tam si myslím, že typ nájomného bývania by jednoducho nemal byť zabezpečovaný, pretože tá samospráva, ktorá nesie všetky výdavky spojené s infraštruktúrou týchto pracovných miest, jednoducho tá je najviac zaťažená a tá by takýmto spôsobom mala byť zvýhodňovaná. Myslím si, že nikto iný a preto asi nastavili aj ten systém, že ich to výrazne obmedzí, pretože keď poviem, že rozpočet tej školy je porovnateľný ako tej obci, kde je umiestnená, tak jemu sa zníži úverová možnosť o 50%. To znamená, že skutočne veľmi budú musieť byť obozretní, aby
nezatiahli do abnormálnej úverovej zadlženosti takúto samosprávu. Takže to len na dovysvetlenie, že my cez to všetko, že ešte aj tak týmto spôsobom sa snažíme prispievať na tú činnosť, čo vlastne je prenesený výkon štátnej správy aj kompetencií, tak cez to všetko ešte aj tak my spĺňame tieto podmienky, ktoré sa týkajú aj samotnej novely zákona 583. Bude to ťažšie, je to dosť pomiešané, ako som hovoril, z jablka s hruškami z môjho pohľadu, ale možno, že z tých makroekonomických pozícií, ako oni posudzujú a zostavujú nejaké kritériá na verejné zdroje, myslím si, že to je asi v poriadku, ale ja určite budem hlavne cez ZMOS interpelovať, aby sa vrátili k tejto novele a aby tá novela bola veľmi presná a veľmi adresná, tak aby nejaké prorozvojové stimuly tej samosprávy, ktorá potrebuje sa niekam dostať do vyššej kvality, kde my skutočne musíme, kde my, ako som povedal, že zabezpečujeme nad rámec toho, čo štát nám posúla tie peniaze a ešte musíme vytvárať aj podmienky pre infraštruktúru, aj čo sa týka zamestnanosti v spádovej časti, že skutočne, aby minimálne na nás to nemalo takýto nepriaznivý a dokonca, by som povedal, nelogický dopad. Dobre, ďakujem pekne k tejto časti. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ nie sú nejaké konkrétne dotazy, nechal by som teda hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolky o výsledku kontroly a stanovisko hlavnej kontrolky k prijatiu návratných zdrojov financovania. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde berie na vedomie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A prejdeme k ďalšej časti. Ale to je už druhé uznesenie. Dobre, prejdeme k druhej časti tohto bodu. Je to schválenie samotného úveru. Takto to vlastne vyzerá. No, neviem, čo to je záväzný. Tu je vlastne ten materiál, ktorý nám poskytli, je to originál, je to vlastne len záväzok od strany Slovenskej sporiteľne, to znamená, že náš záväzok tam nie je žiaden, ale toto sú podmienky, za ktorých sú poskytované tie zdroje, ale všetky konkrétne čísla, ktoré sú fakt potrebné alebo rozhodujúce, sú uvedené tu v tých materiáloch, ktoré už boli predmetom rokovania. Cez to všetko, keby ste niekto mali záujem, môžete sa pripraviť, to je ich záväzné stanovisko, nie je to upozorním podpísaný z našej strany nejaký záväzok. Dobre, takže čo sa týka samotného toho úveru, už sme to vlastne skoro celé prediskutovali z každej strany, ale cez to všetko tento materiál predkladá pani vedúca. Nechám vám teda slovo, pani vedúca, nech sa páči. My sme si už vlastne podmienky, ktoré dala Slovenská sporiteľňa k prijatiu úveru, povedali. Doplnila by som možno to, že tento úver nebudeme zabezpečovať nehnuteľnosťou, ale budeme ho zabezpečovať bianko zmenkou. A týmto uznesením schválite prijatie toho úveru, tak ako sme povedali, a potom poverenie pána primátora, aby mohol on proste jednať pri uzavretí úveru, zmluvy o úvere. Máte nejaké otázky k tomu? Ešte vás som upozoril na jednu vec, ktorú aj bolo, čo bolo teda predmetom rokovania mestskej rady pri tomto úvere. Ako vidíte v tom písmene A, tak tam na tej sume sa nič nemení, ale prosím vás, to je presná citácia toho, ako je to predschválené, tak máte to červeným, je to zmenené. Na financovanie investičných potrieb, to jest na investičný zámer kúpu nehnuteľnosti Horného Kaštiaľa, lebo takto je názov toho ich záväzného stanoviska v tom úvere. Hej. My sme tam mali pôvodne na investičný zámer. Áno, a tam je presne
tom ich záväznom stanovisku na financovanie investičných potrieb, ale to jest, hej. Takto je to nazvané v tom samotnom záväznom materiáli, si to chcete pozrieť, tu je to zaškrtnuté, hej. Financovanie investičných potrieb, linka Európskej investičnej banky, kúpa a rekonštrukcia budovy kaštieľa v Žarnovici a na investičné akcie mesta, hej, to, čo je zaškrtnuté, takto to nazvali, tak aby sme mali aj uznesenie v súlade s tým, čo tu píšu, aby náhodou zase príde nejaký kontrolný orgán a doje nás. A samozrejme, že doniesli nám to včera pred rokom tento materiál zo Slovenskej špeditóre. Dobre, takže toto by bola zmena a tam je to za podmienok dojednaných príslušnej úverovej zmluve a súčasne za podmienky, že stanovisko hlavnej kontrolky k tomuto úveru bude kladné. To znamená, že toto sú také dve podstatné veci, ktoré si myslím, že sa tak nejako, aby sme sa vyhli pod prípadným problémom s kontrolou. Poprosím vás k tomuto návrhu na uznesenie, nech sa páči. Pán poslanec Štefanča. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel opýtať, ten 12-mesačný Euribor bol navrhnutý zo strany bankovej inštitúcie alebo zo strany akože mesta pri tom rokovaní alebo tak? Zo strany bankovej inštitúcie bol navrhnutý tento Euribor, pretože oni ho majú záväzný zo strany Európskej investičnej banky. Oni na tom nemenia nič. To sú peniaze Európskej investičnej banky. Treba tak povedať. Čiže je to jediná možnosť, alebo tak, že čo sa týka fixácie. Ďakujem. Môžem ešte? Nech sa páči. Ešte možno v rámci interných diskusí odznelo, či banková inštitúcia nevyžadovala, respektíve, či netrvala na založení predmetu úveru. Nie. Čiže v podstate sme v tom bode B, hej, definitívne. Ďakujem. Jasné. No to je o tom, aj o tých nejakých úverových brzdách, alebo tých mantineloch, aj v tej 583, v tej novele. Keď niekto je v stave, že bez vlastných zdrojov nie je schopný svoj majetok dostať do lepšej kvality, tak ako to zabezpečí len cez úverové a vhodné zdroje. Keď vás nepustí, tak vás úverové limity vás zabijú na tých bežných výdavkoch. Tie sa vám budú len zvyšovať, preto hovorím, že to je nezmysel v tej 583, na čo prišli. Keby prihliadali hodnotu ako pri hodnotení finančnej inštitúcii, lebo oni si nás veľmi dobre preklepnú, oni veľmi dobre vedia, v akom objeme máme majetok, aký sme likvidní toho ich nejakého tej ich pohľadávky, no a tým pádom oni veľmi, veľmi jednoducho nám spravia ponuku, ale to je na dlhšiu debatu. Nech sa páči, sme ešte pri tom, pani vedúca, nech sa páči. My sme banke predkladali všetky podklady, čo sa týka ukončenia roka, čiže celú uzávierku, spracovali sme im tam podklady k záväzkom, pohľadávkam, zaujímalo ich, koľko máme nájomných bytov, koľko máme obsadených z tých bytov, koľko máme ohľadávok voči nájomníkom. Tak všetky tieto čísla ich zaujímali. A na základe toho nám vlastne ten návrh potom spravili. No, či náhodou nám nevyplývajú potenciálne nejaké záväzky na mesto nájomníkov. No, už takéto veci začínajú preverovať, to v minulosti nebolo, ale v súvislosti s tým, ako som spomínal, že mnohé malé obce sa pustili do takýchto investícií a oni potom musia sanovať z vlastných rozpočtov, ktoré v porovnaní, ja neviem, s väčšími aglomeráciami sú skutočne veľmi malé a tie záväzky sú obrovské a pokiaľ dochádza im takýmto vážnym problémom, ktoré tam majú, tak potom skutočne aj vymožiteľnosť aj od tých finančných inštitúcií nejakých svojich pohľadávok je veľmi, veľmi rizikové. Dobre, ale nech sa páči, sme v tomto bode. Máte ešte nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje prijatie úveru tak, ako je uvedené v texte na monitore. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhý návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo poveruje, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme o druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Kolegyne, kolegovia, vzhľadom na to, že sme
pokročili v rokovaní, ale hlavne, že došlo k určitým nejakým zmenám v priebehu dnešného dňa, čo sa týka predkladaní materiálov. Musím vám povedať, že skutočne tie výzvy, ktoré sú k dispozícii, doplňujú riadiace orgány za behu a za chodu, takže máme malinkú zmenu v návrhu na uznesení, pretože teraz v priebehu dnešného dňa zmenili kritériá vo zverejnenej výzve, ktoré by mala byť predmetom rokovania nášho bodu číslo 5, takže až dovolíte, aby som navrhol krátku 10-minútovú prestávku, aby sme si toto prešli, o čo sa jedná. Nie je to nejaký veľký problém, len aby sme nejak vám kompatibilné materiály, ktoré súvisia so sebou, predložili v úplnom znení. Takže poprosím vás, nechám hlasovať o krátkej 10-minútovej prestávke. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Vyhlasujem teda krátku prestávku, trvanie 10 minút. Ja vás poprosím, Janka, pozrime sa na tú zmenu, ktorá sa týka. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.